Čaute ľudia, toto video vám chcem povedať, čo vlastne robím na Minecrafte, na Minecraft svete novom. Máme väžu, vlastne, ktorá je postavená na prvom patre, budú asi také veci ako zbranie, meče a podobne. To vlastne chcem vám povedať, to je vlastne také sú úvodné videá, čo budem na Minecraft svete robiť. Budem robiť aj nejaké vlogy, takže určite to nebude. Chcem som vám tak povedať, že vlastne toto není vlog, ale za chvíľu určite bude. Že dneska ešte aj bude vlog, dám kameru a budem vám hovoriť niečo o sebe. Bude to také drama life. Co povedať. OK, ja už asi teraz budem končiť. Ešte som vám chcel len povedať, že vlastne v tom Minecrafte robím tu. Ešte spravím takú menšiu vežičku, dosť vysokú, bude veľmi vysoká. Tam bude tá vežička, spravíme takú že dlhú a potom spravím takú rozšírenú a podobne. Neviem, mám to spraviť ešte farmu, zrejme tam spravím ešte aj farmu, lebo farma je podľa mňa celkom dobrá a ukážem sa na kameru, takže máte sa na to tešiť. Tak asi, ja vám to potom ukážem, tešte sa niečo na ďalšie videa. Po tej veži by som mohol dať nejaké chalupy, takú dedinu by som mohol spraviť. Tá dedina je podľa mňa veľmi dobrý nápad. Potom ešte také menšie mesto je celkom fajn nápad podľa mňa. Neviem. Ak niekto hráte tento Brawl Stars, tak tiež budem tam nahrávať videá, ale už na inom kanále. Bude to už, to volá TrevZ Studio Plus. Takže tak. Tam budem tiež nahrávať. Takže toto video je všetko. Ja dúfam, že sa vám toto video, kratučké video páčilo. A vidíme sa na budúce. Čau.